Za minulý rok sme mali 13% nárast počtu objednávok a dosiahli sme obrat vo výške 16 miliónov eur. Po integrácii GoPay sa nám podarilo znížiť počet nedokončených platieb platobnou kartou o celých 30%. Firma ABCZO vznikla niekedy okolo roku 2009. Momentálne obhospodarujeme 8 trhov v Európskej únii. Keďže slovenský trh je síce našim dominantným, ale Slovensko je malým trhom a chceli sme ďalej rásť, tak nevyhnutné bolo vstúpiť na ďalšie trhy. Naša najväčšia konkurenčná výhoda je šírka sortimentu, rýchlosť logistiky, výborný zákaznícky servis v domácom jazyku, výborný vernostný systém a veľmi výkonný marketing. V minulosti sme mali značné problémy s priechodom platieb cez inú platobnú bránu. Zákazníci nevedeli uskutočniť platbu alebo platby padali. Spôsobovalo nám to dosť veľa problémov na zákazníckom centre, ktoré sme museli riešiť denne a aj veľké množstvo zrušených objednávok. Rozhodli sme sa vyskúšať GoPay najprv na jednu krajinu. Keďže výsledky boli výborné, tak sme potom platobnú bránu GoPay behom 2 týždňov nasadili na všetky trhy, ktoré obhospodarujeme. Firma GoPay nám v tom pomohla, že mala veľmi jednoduchú integráciu. GoPay má veľa jazykových mutácií a bolo relatívne jednoduché to škálovať na ďalšie trhy cez jedno API pripojenie. Po prechode na GoPay sme znížili počet nedokončených objednávok cez platobnú kartu o celých 30%. Platobná brána GoPay pre nás znamená to, že je rýchla, funkčná a peniaze z vybratých platieb sú poukazované na účet hneď na druhý deň. Pre mňa je dôležité to, aby z pohľadu manažmentu som to nemusel riešiť denne, ale aby som ani nevedel, že funguje. Začínajúcim e-shopom by som doporučil, aby sa pri výbere platobnej brány neriadili len cenou, ale hlavne tým, ako je pripravené APIčko, ako sú robené dokumentácie, ako ľahko je možno rásť na ďalšie trhy cez nové jazykové mutácie.